Dobrý večer, na to brům noc, macko z plíšu zpěva vám. Volají ma, macko uško, lebo směšené uško mám. Huncůd jsem a rád se hrám, s humorom je preca fuška, všetky děti rád já mám. To je heslo Macka Uška. Velmi rád by som vedel, či dážníky majú rady dážď. Asi áno. A keby aj nemali, aj tak to nikomu nepovedia. Ja vám však môžem porozprávať, ako to bolo dnes s mojím dážníkom a s dažďom. Dobrý deň. Mám nápad, Mackouško, povedala bábika Aňa hlasom sviežim ako ráno. Pôjdeme na maliny. To je výborný nápad. Dnes je vhodné počasie na taký výlet. Ach, jaj, joj, joj. To som teda vymyslela, fňukala tiško Aňa. Aj počasie bolo krásne. A teraz čo? Zmoknú mi moje lokničky. Netráp sa. Mne síce nemá čo zmoknúť, no zostanem s tebou doma. Ďakujem ti, Mackouško, ale... Ale vari nebudeme sedieť doma ako dvaja ufňukanci. Na čo máme dážníky a galoše? Aké je to jednoduché, že mi to skôr nezišlo na om. Poďme. Kocúr, čo tu trčíš ako kôl v plote? Nie v plote, ale pod lopuchom, povedal kocúr pyšne. Iste vieš, Uško, že dážď je dobrý pre hrybíky a žabky, ale nie pre poriadného kocúra. Namiesto toho, aby si stál pod listom, vezmi si ho so sebou. Aké je to jednoduché, že mi to skôr neprišlo na um, zamňaukal kocúr a pobral sa svojou cestou. Dobre sa schovaj, lebo ti zmokne chvostík, zasmiela sa Aňa. Pozri sa, Aňa, nie je to čudné? Ach, myšička kamarátka, nemôžem sa dívať, ako mokneš, zavolala prvá myš. Vezmi si dážnik a schovaj sa, veď si celkom mokr. Ach, urob to, urob v mene nášho myšieho priateľstva. Thank you.
Sestrička Miliška, srdce mi puká, keď vidím, ako mokneš. Tak mokni mi radšej, Jobe. Zapišťala druhá myš so zúfalstvom v hlase. Milé myšičky, sestričky, myslím, že mám pre vás jeden výborný návrh. Schovajte sa pod dážnik obidve. Určite sa tam zmestíte. Och, aké je to jednoduché, začudovala sa prvá myš. Naozaj je to jednoduché, povedala druhá myška spod dážnika. No, že nám to skôr nezišlo na um. Ďakujeme ti, Oško. Dovidenia. Dovidenia, želám vám šťastnú cestu. Aha, už prestalo pršať. Maliny na nás určite čakajú. Aké sú výborné, sladučké. Prosím. Tak. Dobré je požičať dážnik premočenému priateľovi. Ale ešte lepšie je trochu porozmýšľať. Potom je aj vlk sýty a ovca celá. Ale o vlkovi a ovci, to je už celkom iná rozprávka. Dobrú noc. Rýchlo do postielok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s Mackom. Dobrú noc vám, deti.